pri dnešnej novinke v našom channeli, v mojom channeli. Je to Furniture Ideas, to znamená, že čo budeme robiť do domácnosti. A dnes asi by sme urobili voľačo, keby do kuchyni, alebo také voľačo. Alebo že by sme urobili takú peknú sprchu. Takže asi tú sprchu by som asi chcel skôr. Takže prv, keď začneme, tak budeme potrebovať tieto sklá. Potom budeme potrebovať trapdoor, akože tieto batací dvere teda. A potom budeme potrebovať buď vodu, alebo akože vodu, takúto vodu. Dobre? A to urobíme v rohu, takto. No a navrch dáme tieto dvere. Takto. Dobre? A dáme to takto. A už sprcha je. A ešte som chcel urobiť ešte jednu vecičku, moment. A to je že som chcel urobiť tento MacBook. Je to celkom podarené, takže potrebujeme iba toto si dáme preč. No dobre, a toto podáme akože taký jak pracovný stolík, nie? No a budeme potrebovať budeme potrebovať toto. A budeme potrebovať aj tak, toto budeme potrebovať zase. A budeme potrebovať zlaté jablčko. A ešte budeme potrebovať čo to budeme potrebovať? To a ešte keď mi to vypadne z hlavy niekedy ten rámček. Takže urobíme to tuto. Nie. Taký jak stôl, alebo taký pracovný stôl. Si to nevšímate, toto je taký keby to zorné pole, alebo ak to mám povedať. Dobre, takže tuto dáme to. A tuto dáme takto. Opačne. Takto. Vypadá to jak notebook, takto, no, vypadá. A ešte tuto zozadu dáme jablčko. No a bude to je to MacBook. Vidíte, akože môžete aj hrať. Survival môžete hrať, ale tuto nemôžete hrať, lebo vám to vypadne. Takže takto a takto. Takže takto sa na tom hrá, alebo to mám povedať, no takto. Nie že hrá, ale takto máme tu dve veci urobené, túto sprchu. Sprchu sa skladá z týchto glass panelov, toho vody a tohoto. A potom toto stačí urobiť zlaté jablčko, tento rámček, urobiť aj toto z ironu. Robiť to z ironu. Skoro to padlo. No a urobiť taký stolík z dreva barčho a tak. A to je asi všetko. Takže ďakujem za posretie. Prosím vás, dajte mi like a odber. Budem rád, keď ma budete sledovať naďalej a lajkovať. A podporíte ma v tom veľmi dobre. Takže ja sa s vami... Moment. Ešte kto píše. Neviem kto. Dobre, takže... Čaute.